Témou dnešného screencastu bude Windows Live Mail. Prečo Windows Live Mail? Asi preto, že nevšetci sme vlastníkmi kancelárskeho balíka Microsoft Office, kde sa nachádza Microsoft Office Outlook, ktorý patrí medzi najobľúbenejších e-mailových klientov na celom svete. Čo nám Windows Live Mail ponúka? Tak okrem synchronizácie e-mailov, tu bude určite synchronizácia kalendára alebo kontaktov s vašim e-mailovým kontom, ktoré máte na webe. Či to už je Hotmail alebo Windows Live konto. Synchronizácia informačných kanálov je samozrejme synchronizácia z Internet Explorer alebo diskusné skupiny, taktiež z vašho e-mailového konta na webe. Čo si môžeme zasynchronizovať? Tak samozrejme, synchronizácia môže byť, ak používame Hotmail, tak v vytvorených príčinkoch, ktoré momentálne sú tu u mňa Slovenská sporiteľná alebo Windows blog, alebo môžeme si vytvoriť úplne iný nový príčinok, do ktorého môžeme vkladať maily napríklad od nejakého klienta, s ktorým máme schôdzku a potrebujeme mať všetky informácie pohromade, alebo niekoho z rodiny, ktorým si nejaký príčinok presmerujeme tam všetky pošty a je to priehľadnejšie a oveľa lepšie. Ako vytvoríme príčinok, tak samozrejme kliknutím pravého tlačítka myšky a vytvoriť nový príčinok. Dajme tomu názov skúška. A vytvoríme nový príčinok skúška. Skopírujeme tam tento mail, alebo ho tam priamo premiestnime, čiže premiestniť do priečinka, skúška, OK. Otvoríme a vidíme, mail je tu. Môžeme si to vyskúšať, overiť aj na internete. Pozrieme si sem, aktualizujeme stránku. Máme tu adresa skúška, máme tu foto. Máme tu tento e-mail. Takže vrátime tento e-mail naspäť. Dáme, označíme si ho, presunúť do doručenej pošty. A adresa zrušíme. Správe priečinkov. Okay. Zasynchronizujeme to opäť. Vidíme. Mail sa nám vrátil späť. Čiže skúška je zrušená. Poďme si napríklad vyskúšať zmeniť rozloženie zobrazenia. Čiže napríklad tieto tri časti, prvá časť, druhá časť, tretia časť, prvá časť je časť tabli čítania správy, druhá časť je tabli pre mail a tretia časť je tabli pre priečinky. Meníme si toto rozloženie. Tabla na čítanie, čiže mail, to je táto časť. Môžeme mať okrem toho, že je vpravo od zoznamu správ, môžeme si dať do dolnej časti, kde sa nám uľaví takto. Alebo vrátime to späť, zoznam správ, to je zase táto časť, dáme si ho napríklad dvojriadková, ktorá je momentálne, môžeme dať jednoriadkovú, kde máme podrobnejší prehľad o tom, či náhodou neobsahuje mail nejakú prílohu alebo stupeň dôležitosti. Vrátime sa naspäť. Ďalšia tabla priečinka, to je táto časť. Môžeme použiť kompaktné zobrazenie pre tabu priečinok. Tieto nápisy nám zrušia a budeme mať na miesto nich ikony. Vidíme, jedna časť, druhá časť sa nám zmenila. Vrátime to naspäť a použijeme kompaktné skratky, ktoré sa nám vlastne zrušia túto časť a budeme mať len ikony. Áno.
Ďalej tu máme nejaké ukladacie prečinky, kde si môžeme ukladať nejaké iné maily, alebo zobraziť rýchle zobrazenie. To zobrazenie je práve táto časť rýchle zobrazenia, kde vidím poklad neprečítaných e-mailov, od akých kontaktov, neprečítané informačné kanály. A ostatné, ktoré máme začarknuté pre rýchle zobrazenie, čiže zakrešujem tie nastavenia. Vrátime sa k tomu. Teraz máme tu ešte poslednú možnosť, to je hlavička správy. Zobrazím hlavičku správy. Notabilné na čítanie, to je vlastne táto časť, kde vidíme informácie, dátum, čas, komu, kto, kde, na aký mail, fotografie, ak máme uložený. Takže vidíme, máme to. Hlavičku preč. Vrátime si ju naspäť. A vráťme sa k rýchlemu zobrazeniu. Rýchle zobrazenie môžeme tieto tri časti, neprečítané e-maily, neprečítané od kontaktov a neprečítané informačné kontakty, môžeme pridať alebo odobrať ďalšie riadky alebo ďalšie odkazy, ďalšie tlačidla. Kliknúť na to tlačidlo, ktoré sme tam mali zobrazené, a môžeme si pridať alebo odobrať ďalšie tlačidla. Čo si povieme ďalej ohľadom Windows Live Mail? Takže ak pracujeme s Hotmailom alebo Windows Live kontom, máme synchronizovaný okrem mailu aj kalendár a kontakty. Ak používame nejaké iné konto, hoci ktorého iného poskytovateľa e-mailového konta, ktoré máme na Slovensku alebo v zahraničí, hoci kde, môžeme ho pridať kliknutím na pridať e-mailové konto, kde napíšeme našu e-mailovú adresu, heslo a dáme si zobrazované meno, aby sme vedeli, aby sme mali rozlišené Hotmail, kde máme rozlišené niečo iné, napríklad Live konto. Ale musíme samozrejme, ako Windows Live Mail nepoznám, nastaviť mu manuálne konfiguráciu servera pre to e-mailové konto, čiže POP3 server, IMAP server, porty, ktoré sú tam. Samozrejme, tieto všetky informácie môžete nájsť buď v nastaveniach vašho e-mailového konta, alebo vám ich poskytne váš poskytovateľ. Čo dodať na záver? Windows Live Mail môžeme si samozrejme ešte prispôsobiť, a to už farebne, to už je také trošku detailnejšie, aby bolo príjemné na pohľad. A samozrejme môžeme si robiť veľa iných nastavení, ktoré máme v časti možnosti. Nastavíme si to čítanie, potvrdenia, môžeme si tam samozrejme svoje podpisy a pravopis kontrolovať a ďalšie nastavenia, ktoré môžeme urobiť kedykoľvek počas práce s Windows Live Mail. Dúfam, že Windows Live Mail, ktorý je zo skupiny Windows Live, vám pomôže pri práci s vašim e-mailovým kontom, stane sa vašim obľúbeným, tak ako mojím.